Dojčenie v polohe kolísky Pri polohe kolísky spočíva hlavička bábetka na našom lakti a predlaktie, zápestie a prsty ruky podopierajú telíčko bábetka a jeho zadoček. Bábetkám pri dojčení pomáha kontakt koža na kožu, teda vyzlečenie do plienky. Teličko a zadoček bábetka sú prisunuté v tesnej blízkosti nášho tela, bábetko je mierne nachýlené nahor tak, aby sme mu videli obe očká. Hlava, telo a zadoček bábetka sú v jednej rovine a je dôležité, aby sme aj zadočku bábetka poskytli prstami ruky oporu, aby nepadal dolu. Hlava bábetka je pri prsníku tak, že bradavka smeruje k hornej pere a brada bábetka sa dotýka prsníka. Výsledkom má byť asymetrické prisatie, vtedy sa brada zaborí do prsníka, bradavka bude v ústach bábetka chránená a medzi nosom bábetka a prsníkom bude priestor asi na jeden prst. Pri správnom prisatí sa brada bábetka prsníka dotýka a nos sa ho nedotýka. Bábetku nevidno kúti gúst. Hlavička bábetka je v miernom záklone. Pohodlie v tejto polohe dosiahneme, ak si oprieme lakeť o vánku, či o opierku. Laktačná poradkynia Mamily vám ukáže, ako túto polohu môžete dosiahnuť so svojím bábetkom.